ťahalo hore, tak som myslel, že... To baba, som zabata. Poriadny odraz. Druhá strana je poriadka. 3, 2, 1, jump! Stihli. Kde je? Vidíš ho vôbec? Paráda. To bola tiež brutálna rýchlovka, však to aj ale... Ufoj ty. A už mu ide moha. Jaká moha? Jaj. Kde je? Máme niečo? Máme 4 hlavy. Kill. To závažie si môžu tak, ne? Akurát to stihol skočiť. A v pohode si to závažie chytil? No, pohode. Že je ten brúšek, čo si myslel? Iba trošku som to znáhol, aby som videl. Nádhera, nádhera! To ma postaviť do chodňa, protože sa nevieme, čo to tam je. Na jump. Jump. Nie. O závaží nebolo, Roman.